dovolí a kandidát ľudovku zaspieva. Aj politici majú zmysel pre humor, spravidla vtedy, keď nemajú moc, povedal svojho času Stano Radič. Na krst knihy s názvom Stano Radič, majster nenápadnej poenty, prišlo množstvo politikov ako Milan Kňažko, Mikuláš Dzurinda a Robert Kaliňák, Jan Figeľ, Jan Budaj či slovenský prezident Andrej Kiska. Ten sa spolu s Ivetou Radičovou veru dobre zabával najmä na speváckych výkonoch Stana Radiča. A diri diri din, a diri din don, tá láska vtedy krásna je, keď je skromná. Legendárny humorikon, Apropo TV či Telecvoking. Aj toto nájdete v knihe Stano Radič. Skvelé roky plné vypoentovaného humoru, ktorý nám dnes tak veľmi chýba. Stano patril naozaj ku generácii, ja nechcem povedať končiacej generácii, ale humoristov a zabávačov, o ktorých sa dalo povedať, že to boli humoristi filozofi. Že to, čo povedali, malo dva atribúty. Aby to bolo vtipné, aby to malo myšlienku. Keď Iveta Radičová a dámy z vydavateľstva IKAR oslovili Rastia Piška, či by napísal knihu o Stanovi Radičovi, Rastio si síce vzal 10 dní na rozmyslenie, no vo svojom vnútri povedal áno hneď. So Stanom Radičom ho totiž spájalo veľmi veľa. A ono tam tých takých zvláštnych vecí bolo viacero, pretože si nás dokonca aj noviny pomýlili, že chvíľu písali, že som zomrel ja, potom zase Stano, potom Milan Markovič povedal, že Pane Bože, už po nás idú, každú hodinu zomrel niekto iný. Na krst knihy prišli mnohí priatelia Stana Radiča a ako povedala Iveta Radičová, ste tu všetci tí, ktorí ste mali Stanka radi a dúfam, že aspoň trošku tak ako ja. A keď to bolo len trošku, tak to bolo hodne veľa. Všetci totiž milovali peťku populárneho Apropo TV či Telecvokingu v zložení Stano Radič, Miro Noga, Števo Skrúcaný, Rastio Piško a Jaro Filip. Chlapci nerobili dočasný chvíľkový humor, ktorý dnes príde a o 5 minút si ho nik nepamätá. Ale robili nadčasový humor, v ktorom bola pointa, ktorá je dnes až moc nápadná. A čím pokrstili knihu Stano Radič, majster nenápadnej poenty? No tým, na čo jeho manželka Iveta narážala vždy, keď sa Stano vrátil z výjazdov po Slovensku. V každom vrecku, ale v každom, prosím, boli tekvicové semiačka. V košelovom vrecku, v nohavicovom vrecku, v sakovom vrecku. Ako náhle som zabudla na niektoré z nich, tak to po tom praní alebo čistení dopadlo úplnou katastrofou. A ja som presvedčená, že keď siahnem do vrecka, nemôže zradiť kamaráta. Majú autori, spisovatelia besedy s čitateľmi, tak tiež bola takáto beseda a zrazu sa tam prihlási jeden človek a hovorí, že majstre, ja som si kúpil vašu knihu a on hovorí, to ste boli vy?